Say my name. Čaute, vás vítam u ďalšieho videa. Dneska to bude to prvý diel z novej série a tá séria sa bude volať Farming Simulator 17 Multiplayer a som sa tu pripojil na nejakých chalanov a v tejto sérii budeme aj s kamošmi natáčať, ale aj takto s voľakými ľuďmi proste. Dneska som tu s voľakými ľuďmi, chodím na rezačky práve. No a za chvíľku sa odpojím tohto serveru a pôjdeme na niekoho iného, len stále sa sem volať do odpája, už ma to nebaví vôbec. Furt len voľaký chalan Ondru povedal, odhlásim sa a potom ma pripoj, tak ho pripojil, on sa pravda zase odhlásil. To. Ja nemôžem. A to strihnem, lebo to dlho trvá. Takže som späť a už sa sem nikto nepripája. Ja asi naložíme tohto a pôjdeme už na iný server. Proste mi toto je. A prepáčte, že hrám nereálne, ale mám lagy, vidíte, kukurica vôbec nič nerobí. Takže tuto chalán chodí na caseovi a ja chodím na Holanderovi. Na rezačky mám juskinku zapatu, som zvedavý, keď bol prvý plný, lebo chcem už nejaký iný server vyskúšať. Dneska len ukážem, ako ľudia prijímajú niekoho a neprijímajú. Lebo som to točil na 2 razy a nikto ma nechcel pripojiť. Takže dneska to bude len také, že ukážem niekoho, či pripoja, alebo nepripoja a tak ďalej. Trocha si aj zahráme v budúcom dieli, budeme normálne nabíjať. To už budeme len na inom serveri. No ešte si nevyplní, lebo už ma to nebaví tu. No dobre, ja to kašlem, ja idem už na druhý server, tak ja vás sa chvíľu. Takže som späť a sa od nich odpovedal, lebo to tam vôbec nebavilo. Takým som tak vyšiel. A niekto na tejto mapy fajnovej. Niekto nehrá na Pionfone. Tu je jeden len má veľké módy a čo aj ne. Nikto nehrá. Nikto. Fúri, tak poďme za týmto, lebo ako to voľa. Takže ideme na mapu All-Stream Map. Takže pozrieme si aj tohto a poďme tu tak bonjour, dneska tu není ľudia. Zajtra možno vydám videjko s kamošami, nemáme multiplayer a možno niekedy budeme natáčať aj s Recimisom FS17. Takže ja sa vám za chvíľku počkaj, ho ma ešte aj nepripojil? To ani nehovor. Nerozvíva sa, tak ideme na ďalšieho, no. Pozrieme ešte voľakoho. Viem, prečo tam je len jeden, lebo nikoho nepripája. Ideme na Real, či nás pripója na zoznamke. No dobre, takže poďme pozrieť týchto a chvíľku končíme. Ja to bude len taký menší stream, menšie videjko. Som len chcel, čo sa mi to tam stále prepína. Dobre, ja sa vám za chvíľku ozviem a hneď som späť. No takže sme späť tu je Justin Ondra. Je mi news, to ma prenásleduje, dobre, ale kašleme na Ondra, ja napíšem, čo mám robiť. No a trocha budeme tuto dlhšie hrať, lebo zatiaľ sme ani nespravili. No čo, odpíše mi niekto volačo?
Tu nikto není. Vezmem si traktor a podvážem. OK. Tak idem. Je tu nie Deutschfahrt. Čierny, a to je ten starý, že? Áno, to je ten starý, ale nie, to je ten nový, neviem. Počkajte, ja si pozriem masku. Áno, starý. Nemajú nováčika. A je tu hlavne na tie rezačky. No, zamestnám sa zase na tým. Ale tak si budeme odvážať. No, pred chvíľku sme kosili a teraz budeme odvážať. Ako som hovoril, sa mi zdá na videu, že budeme ísť do striedať aj kosiť aj. Dobre. Takže tak. Deutschfahrika tu máme zo skinku malinku. Neviem, prečo nedali väčšiu, ale neviem, kad stojí asi do bioplínky. Asi do bioplínky, lebo tam môžu zarábať. Aha, počkaj, kde som ja? To až mám ísť do bioplínky odtiaľto? Dobrí sú oni. Ako ďaleko majú nové? Neviem, čo nekúpa. Blízky, lebo však také diálky chodiť. Prepačte, teraz mi tu vrkoce. Oni si tu píšu, prepačte, že mi to teraz tu hrčí beta, ale mi tu určia. No čo, pôjdeme dneska? Jaj. No. Ach, bož. No ale pre tento diel by to bolo všetko, lebo vidíte, že sa s nimi nedá. Takže ja budem natáčať len multiplayer s kámošmi, lebo s týmito ľuďmi nepripojám a potom neviem čo, vyhodám a nevedá to hrať. Už sa tam vlastne prípolný odpája, takže ja budem aj s kámošmi, ktorí chceli aj so mnou natáčať, takže s nimi budem natáčať túto sériu. A ja sa s vami lúčim a uvidíme sa v ďalšieho videa, tak čau!